Čaute a vítajte na mojom kanáli. Super, že ste si opäť našli čas na moje video. Pre tých, ktorých ma ešte nepoznajú alebo sú tu prvýkrát, volám sa Dominika a robím videa o minimalizme, low waste a o veganizme. Môj kanál je hlavne v angličtine, čiže si môžete pozrieť aj moje anglické videá. Točiť po slovensky som sa rozhodla práve preto, pretože si myslím, že tento formát na Slovensku chýba. Alebo teda jeho strašne málo. Keďže nový rok je za dverami, myslím si, že každý jeden z nás chce nový rok začať s čistou mysľou, s prázdnou mysľou a s usporiadaným a čistým bytom. Dnešné video je o 50 veciach, ktorých by ste sa ešte určite mali v starom roku zbaviť. Čiže poďme na to. Veci som rozdelila do niekoľkých kategórií a prvá kategória je papierový neporiadok. Zbavte sa časopisov, magazínov, ktoré vám stoja na poličkách a ktoré už určite ani raz neotvoríte. To isté platí aj o kuchárskych knihách. Ak máte v kuchyni kuchárky, ktoré ste ešte ani raz neotvorili a z ktorých ste ešte ani raz nevarili, darujte ich niekomu. Ďalej sú to knihy. Viem, že pre niekoho je vyhodiť knihy veľmi ťažké, takisto aj pre mňa, pretože ja milujem knihy. Ale na druhej strane, ak máte knihy, ktoré už nečítate a ktoré viete, že už vôbec nebudete čítať, tak ich dajte preč alebo ich niekomu darujte. Vyhoďte aj starý baliací papier, ktorý máte ešte spred niekoľkých rokov, od Vianoc, od narodenín. Šeky, ktoré môžete platiť cez internet, čiže go paperless. Darujte niekomu aj staré školské knihy, pretože do školy alebo do prvej triedy sa už určite asi nevrátite. Vyhoďte aj vizitky, ktoré vám berú miesto zbytočne v peňaženke. To isté platí aj o flyersoch, handoutoch. Buď si to naskenujte, alebo si to odfoťte, ale zbavte sa papierovej formy. Ďalej sú to dokumenty dôležité pre vás a nejaké lístky od nejakého dôležitého nákupu. No a to isté platí aj o všelijakých návodoch, príručkách. Ďalšia kategória je digitálny neporiadok. Ak si nájdete chvíľku času, otvorte si vašu e-mailovú schránku a vymažte všetky e-maily, ktoré už pre vás nie sú dôležité. Všetky reklamy, všetky spamy. Zrušte odbery. Zrušte odbery napríklad nejakých blogov, ktoré už nečítate, ktoré vás nezaujímajú. Takisto kanálov, YouTube kanálov. V dnešnej dobe môžeme streamovať. Preto ak máte filmy, DVDčka, CDčka, hry na počítač, hry na PlayStation, ktoré už nepoužívate, nehráte sa s nimi, nepozeráte, nepočúvate, dajte to preč. Zbavte sa aj MP3-ák, všelijakých iPadov, pretože hudbu v dnešnej dobe môžete počúvať už aj na vašom telefóne. Som si istá, že vo vašom mobilnom telefóne máte kopu aplikácií. Používate všetky? Pozrite sa na to. Ak máte aplikácie vo vašich telefónoch alebo aj na počítačoch, ktoré ste už nepoužívali niekoľko týždňov, mesiacov, a ktoré vám zaberajú len úložisko, vymažte ich a nechajte si len tie appky, ktoré využívate naozaj každý deň. No, ďalej tu máme textilný neporiadok alebo látkový neporiadok, kategória, ktorá produkuje najväčší odpad v dnešnej dobe. Myslím tu hlavne takú fast fashion, rýchlo produkované veci, lacné veci. Takže poďme na to. Zbavte sa všetkých slávnostných kostýmov. Ak máte nejaké kostýmy z karnevalu alebo od nejakých slávností, ktoré fakt, že využívate raz za svetojanský rok, dajte to proste preč. Vyhoďte staré spodné prádlo, vyhoďte staré ponožky a zbavte sa všetkých vecí, ktoré majú napríklad nejakú dieru alebo už nenájdete druhý párku ponožke. Ďalej je to oblečenie, do ktorého sa už nezmestíte, ktoré vám je veľké, ktoré vám je malé. Ak ste do týchto vecí doteraz nepribrali alebo neschudli, už sa tak asi ani nestane. Vyhoďte nepohodlnú obuv. Ak máte vo vašom botníku topánky, ktoré sú nepohodlné, zbavte sa ich. A to isté platí aj pre topánky, ktoré sú
vyšúchané, vydraté, staré. Ak vám majú iba zaberať miesto v botníku, tak vám ich netreba. Vyhoďte aj nejaké poškodené, roztrhané obrusy, obrusky, záclony. Zbavte sa aj opotrebovaných uterákov, a plachiet, príkriviek. No a zbavte sa aj starého alebo formálneho oblečenia, ktoré využívate takisto len na príležitosti, ako je napríklad svadba, pohreb. Pretože takéto veci si neobliekame veľmi často a preto si myslím, že nám zaberajú v skrini len miesto. Ak ideme na svadbu, čo je možno raz za rok, za 2 roky, môžeme si obliecť niečo jednoduché, ktoré už máme v šatníku. Ďalej tu je kategória jedlo. Jedlo je takisto veľký odpad, ktorý produkujeme hlavne v domácnosti. Preto ja nerada vyhadzujem jedlo, teda snažím sa nevyhadzovať jedlo. A tým myslím hlavne jedlo, ktoré máte, ktoré je staré a ktoré vám zaberá miesto vo vašom kumbáli. Jedlo, ktoré už dávno je po záruke. A ak chcete začať nový rok zdravo, sviežo, tak sa zbavte aj nezdravého jedla. Samozrejme, ak sa to jedlo ešte jezdá, zjeste ho. Na to, aby sme zabránili jedlovému odpadu, treba kupovať len toľko, koľko zjeme. Ideme na kozmetiku a tu platí takisto, využite všetko do poslednej kvapky. Zbavte sa lakov na nehty a špirál, maskár, ktoré sú už vysušené. Darujte alebo sa proste zbavte produktov, ktoré vám už nesedia, ktoré nepoužívate. No a dajte aj preč make-up, ktorý už je dávno po záruke. Je to lepšie, ako keby vám to malo zaberať v kúpeľni miesto. Tu mám zase poznámku, že ak máte produkty, ktoré sú už po záruke, teda dátum je už dávno vypršaný, skontrolujte, či sa ten produkt fakt, že už nedá využiť. Ak vám ešte stále vonia, alebo ak je nejaký ten krém na ruky ešte stále dobrý, tak ho využite a nevyhoďte ho len tak zbytočne. Elektronika. Ak máte kopu starých mobilných telefónov ešte spred pár rokov, ktoré máte niekde v pivnici, vyhoďte ich. Pretože ak ste ich doteraz nepoužili, tak ich pravdepodobne asi už nebudete využívať. To isté platí aj pre staré notebooky, fotoaparáty, videá, rádia. Vyhoďte alebo sa zbavte aj zbytočných káblov a sluchadiek na uši. No a ďalšia kategória je life clutter, neviem ako by som to preložila, životný neporiadok, neporiadok vo vašom živote, nejak tak. Skúste používať vaše auto čo najmenej. Tým myslím, že ak môžete ísť niekam pešo, choďte samozrejme pešo. Je jasné, že ak žijete vo veľkom meste, nie je jednoduché sa všade dostať pešo. Ale skúste naozaj použiť vaše auto čo najmenej. Radšej choďte pešo 5 minút dlhšie, ako ísť nejakých 200 metrov do obchodu na aute. Ďalej sa zbavte záväzkov, ktoré nerobíte rád. Chodíte na meetingy, na schôdzky, ktoré neznášate. Nechoďte tam už viac. Ak ste sa zapísali na nejaký krúžok, na nejaký jazyk alebo na nejaký kurz, ktorý nerobíte radi, jednoducho tam už nechoďte a robte radšej niečo, čo vás robí šťastným, kde chodíte radi, stretávate sa s priateľmi. Posledná kategória je ostatné a tam je všetko zhrnuté. Vyhoďte staré poháre, taniere, misky. To isté platí aj o sklenených pohároch, sklenených nádobách. Ak pijete z jedného alebo dvoch pohárov, tak vám netreba 20. Dajte preč aj kuchynské mašiny, nástroje, prístroje, ktoré už nepoužívate. Môžete ich predať alebo ich niekomu darovať. Darujte niekomu aj misky, vázy, nádoby. Vyhoďte starý použitý Tupperware. Zbavte sa aj chemických produktov. Nepotrebujete špeciálny produkt na sklo, na drevo. Stačí vám jeden multifunkčný, ktorý môžete využiť na všetko a nepotrebujete toľko chémie v byte. Dajte aj preč suveníry, pohľadnice. Viem, že niekedy je to veľmi ťažké sa s takýmito vecami rozlúčiť, pretože máte na ne spomienky. Let's be real. Už sa k ním asi nevrátite. Zbavte sa aj hračiek.
Otvorte vaše šuplíky, choďte na svoj písací stôl a vyhoďte všetky perá a ceruzky, fixky, pastelky, ktoré už nepíšu. Takisto sa zbavte lacného šperku. Ak máte doma rastliny, ktoré už sú mŕtve, ktoré vám zdochli a je vám ich ľúto vyhodiť, vyhoďte ich, pretože vám zbytočne zaberajú miesto. Dajte aj preč alkohol, jednak je to nezdravé. Zbavte sa aj liekov, tabletiek, sirupov, teda medicíny, ktorá už vypršala. Neháčte ich samozrejme len tak do koša. U nás vo Švajčiarsku môžete takéto lieky doniesť naspäť do apotéky, čiže ja som si istá, že na Slovensku, na Česku alebo stadiel, odkiaľ ma pozeráte, určite môžete takisto odniesť medicínu opäť do apotéky. No a 50. posledná vec sú akékoľvek ďalšie dekorácie, ktoré máte po byte. Či už je to nejaká soška, sviečočka, zbavte sa toho. Takže to bolo 50 vecí, ktorých by ste sa ešte určite mali zbaviť do konca tohto roka. Ak máte ešte vy nejaké iné tipy a nápady, návrhy pre mňa, určite píšte do komentárov alebo akékoľvek iné pripomienky. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore. Ak chcete vidieť viac, tak sa určite pozrite na môj blog a na Instagram, kde postujem každý jeden deň. A ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak nezabudnite kliknúť na zvonček tu na dole. Ďakujem, majte sa krásne a vidíme sa čoskoro. Čau.